Cieľom je zostaviť taktický terapeutický algoritmus. Áno? No, problém je s príjmom pacientov na chirurgiu. Takže po novom to bude takto. Deň vopred nahlásite, ak potrebujete pacienta z jízky presunúť na chirurgiu. Áno, pretože doteraz, ako som sa dozvedela, sa to naozaj robilo veľmi chaoticky. Hej, bez systému, z hodiny na hodinu. A potom personál na chirurgii sa nám sťažoval, že za ten krátky čas nedokáže pripraviť pre pacienta posteľ a všetky veci okolo neho, dokonca, že nemá pre neho voľné miesto. No, lenže ja to takto vopred neviem nahlásiť. Akože to takto vopred neviete nahlásiť? No, lebo neviem, koľko urgentov mi denne príde, neviem, aké budú akútne a neviem, koľko z nich si bude vyžadovať pobyt na iske. Takže vy idete všetko robiť tak, aby ste ignorovali moje nové pravidlá, áno? Áno, ak mi nedávajú zmysel. Neviem, prečo nám tu idete inovatívne kázať o tom, ako máme viesť svoje oddelenia. Všetko riešime za... ...a plynatosti. Ja vám to poviem takto. Doteraz tu vládol čistý chaos. A pod takýmto vedením by o chvíľu nemocnica padla. Ale nepadla. Ale padla by. Zaoberáte sa tu kravinami, na ktorej strane pacienta máte stáť. To naozaj nepovažujem za dôležité v rámci chodu vášho oddelenia, pretože je to banalita. Áno, banalita? Tak ak je to taká banalita, prečo ste na nej ráno trvali vy? Pretože tu vládne chaos a nič tu nefunguje. A ja som systematik. A ten systém tu zavediem, aj keby som sa mala postaviť na hlavu. Tak, ja si svojich pacientov budem liečiť tak, ako som bola zvyknutá. Mňa vaše grafy, ani čísla, ani inovácie nezaujímajú. Zuzana. Mohli by sme nechať pani riaditeľku povedať, čo má na srdci a potom sa v pokoji rozísť? Čo? Ty si na jej strane? Raz a navždy, nie som na nikoho strane, jednoducho chcem mať svätý pokoj. Počuj, ak mi ona ide kázať do mojej práce s pacientmi a meniť mi moje moresy na mojom oddelení, komu čo mám kde, ako napísať, aké vyšetrenie mám komu spraviť, aby som jej dvíhala nejaké grafy, tak na toto si musí nájsť iného tajtrlíka. Zuza! Chcem tu nastaviť iba poriadok. Ja ho tu mám. Je to náš poriadok, ktorému rozumieme my. Vás zaujímajú čísla a poslušnosť. Mňa zaujímajú pacienti a pacienti. A z ktorej strany? Z pravej alebo ľavej? Ty na to nič nepovieš? A čo mám na to asi tak povedať? Takže chcete poriadok. Ja do vášho systému evidentne nezapadám. Budete musieť vymenovať nového primára. Kandidátu je dosť. A na rozdiel od Hauptmana končím aj ako lekárka. Zuza. Zuza! Neviem, či toto bol dobrý ťah. Zuza nemá v chirurgii páru. Radšej priemerný lekár, ale poslušný ako geniálny rebel, ktorý to tu všetko rozbije. Viete, ja som tu nejaké 2 roky, ale nevšimol som si, že by Zuza niečo niekedy rozbila. Nejdete na to z hurta? Ja viem, čo robím a vždy som to vedela. Verte mi. Pardon, prepáčte. Ľuboš? Áno? Čože? To snad nie. Bože. Nie, nie, nie. Nie, nech ťa sem dovezú. Áno. Nemocnica svätého Martina. Áno. Áno. Čakám. Vezú sem veľmi... veľmi dôležitého, prominentného pacienta. Prepáčte.